Oni vydávajú také divné zvuky, tí tínedžeri. Také, ja to znázorním, možno to poznáte trocha, hej? Tie zvuky sú také niečo ako... Čo? To fakt? Oni ešte aké by stratili všetky kosti v tele. Proste. A môj obľúbený zvuk je samozrejme klasika. To ja vždy, keď počujem, mám chuť nalejvať na všetky dvere, one proste v byte. A proste ja mám teóriu, že prečo vydávajú takéto zvuky. Lebo ja si myslím, že oni ešte nemajú dostatočnú slovnú zásobu. Hej, boli sme v Chorvátsku, mala si objednala nejaké risotto s morskými plodmi a jej reakcia nebola, že tento exotický pokrm vôbec nespĺňa moje gastronomické preferencie. Hej. Namiesto toho proste spravila, že fuj. A ešte hľadala, či tam není vyprážaný syr s kečupom.